No. Aha, toto je nové spravené. Ktoré sme mi otvárali, ty kokot? Nejaký za 30, čak. Hen tu na moje balí, takže musíme teraz nejakú inú. Tuto, že by? Bolo 180 my sme otvárali, čiže viac niečo. Bubble Bee. Čaš? 141, to je málo. Tak pomeň toto. 10, hej? Lomeno prediction. Bude viac ako 2 lomeno 10. 2 lomeno 10 znamená, že upgradeové. Zrazu. To si celý ty. Ale no! Čo to? Čo tu brežeš? Čo tu brežeš? Chrčiak. Zas mi padlo toto. Prvá. Druhá. Easy. Takže dodal áno. Tak vyhral body. Dvie je tretia. Viac je 3 a více. Ja som dal 2 lomeno 10. A 2 lomeno 10 už bolo. Chápeš? 2 lomeno 10 už bolo. Čak, Braško. Och, ty peso. Tu nás ojebať. Ale my sa nedáme. My sa nedáme, však. Nie, veď vieš, ako som to myslel. Tak ale jebe ti, ledva padne jeden. Ja si myslím, že som nedal 3. Chápeš? Ledva padá jedna. Že ojebi, chodte do piče, chat. Proste ste prejebali. Ty kokos, vy ma normálne chcete ešte ojebať teda. Že ojebi, skúšajú však. Mission failed. We'll get them next time. Už? 12 sekúnd ešte. Dal som 2 lomeno 10, aby ste zase nemuseli, aby som vás zase neojebával, vieš? Aby som vás neojebal, hej? Ty kokos. Ja neviem, to mám nejaké gaming radio. Non copyright, vieš? Prečo Rika nestreamuje? Lebo si zlomila nos. Teda ja som jeho zlomil. That's the sound of the police! That's the sound of the beast! Naučím vás takú vec, chat. Keď streamer, čo každý deň streamuje, jeden deň nestreamuje napríklad, tak sa to volá, že sociálna sieť, Instagram, Twitter, alebo každý má niečo pod tým streamom. Klikneš kurva na ten link, čo tam má, a každý streamer väčšinou dáva, prečo má day off. Vieš? Ale nikomu to nemusíš hovoriť, takú vec, to je medzi nami, dobre? Dobre, ale to som nevedel, ďakujem, nemáš zač. Nedal som predpoveď. Do piče, ja som nedal oné. Počkaj, tak spravíme jeden rázny krok. 10% hole. Easy. A ešte som predpoveď zabudol však. Tebe jebe. Čakám na keše, chcú overenie a to deko kotení, no a kupovať idem super B, tretie gen. To neviem, čo je zač. Super B, tretie gen.
ty koko, tu čo tak... No, dobre. Dobre popadalo, chat.